myslím si, pripravenú veľmi peknú ukážku toho, ako pochopiť Svätú Trojicu, len potrebujem, aby ste sa premiestnili so mnou sem do našej starej kaplnky, ak by ste teda mohli. Bude to chvíľka. Prepáčte, nie? Je to jasné, niektorí ma poznajú, že vedia. Viete, mám tu rozbežnickú históriu vojenskú a tam akože reálny príklad výcviku je viac ako čokoľvek iné. Ale nechcel som skúmať vás a vaše reakcie. Chcel som vám vytvoriť priestor na to, aby ste mohli preskúmať sami seba. Dodnes ešte vlastne je v očakávaní a v túžbe alebo listivosti potom poznať niečo tajomné alebo nové o Bohu. Ako veľmi sa naša myseľ spájala, alebo vaša aj v tejto chvíli s tým, čo to vymýšľa, to sa mám dvihnúť, že tak asi povie, čo ukáže. A u koho sa bezprostredne z nenazdajky s radosťou pokynulo srdce alebo myseľ v tom, dostanem sa bližšie. Má niečo. Niečo sa mu vnúklo. Nejaký dar, ktorý mi prinesie poznanie. Ako hovorím, nechcel som skúmať naše reakcie, ale len vytvoriť vám zázemie na to, aby ste sami sebe pozreli na prsty, ako to teraz máte. Alebo aj nám na prsty. Ako vám vytvoríme atmosféru tu na tomto mieste, aj začiatkom omše na to, aby ste boli pripravení ponoriť sa do tajomstiev Božieho slova. Je možné stále to skúmať. Je možné kľudne v tom aj laborovať. Biskup hovoril, môžeme si dovoliť, biskup Augustín, môžeme si dovoliť určité duchovné laboratórium. Keď to trápi, keď máš otázku, už sa niečo rodí. Už sa niečo deje. Už môžeme si aj my teda dovoliť nejakým spôsobom pýtať sa a polemizovať napríklad o tej Svätej Trojici. Mňa v posledných dňoch, alebo možno najviac dnes, keď som sa ešte finalizoval s prípravou na túto kázeň, oslovila taká myšlienka, že jeden z kazateľov hovorí, áno, Boh, ako hovoril Vlastimil, Otec, počiatok, niečo tajomné, všemohúce, všebytné, všepoznajúce, všeobjímajúce. Duch Svätý ako prostredník, ako ten, ktorý prináša nové zvesti priamo od nebeského Otca. Ako ten, ktorý spája, prináša múdrosť a všetko, čo nemohlo byť skôr vypovedané. Ale čo tomu chýba, pýta sa. Čo nám ako ľuďom pri tej všemocnosti, všemohúcnosti, všepoznateľnosti, všeobjímajúcej láske a všetkom, vše a všade, čo nám chýba? On hovorí jemu ako človeku určité obmedzenie. Rámec. Väčšia blízkosť človeku. A práve vtedy prichádza na scénu tretí, Ježiš Kristus. Ako ten, ktorý prichádza v ľudskom tele s určitými obmedzeniami. A tým, čo nám pomáha lepšie pochopiť Božiu pravdu. No už bez pochyby som presvedčený o tom, že účelom správnej životnej cesty môže byť práve to, vziať túto tradíciu, vziať Ducha Svätého a pokúsiť sa ho aplikovať vo svojom osobnom tu prežívanom živote. Vo svojom rámci, ktorý mi prideluje udalosti jednotlivých dní. Toto je skutočným účelom, ako poňať tradíciu a Ducha Svätého. Ale nebudem mazať med okolo úst. Dobre vieme, že prijať život, to znamená aj určité tragické predpoklady existencie. Zradu. Kto z vás nezažil nejakú zradu? Niekto v rodine, od najbližšieho partnera, nečakané veci, ktoré prišli do života. Niekto od spoločnosti, od štátu, či snáď má niekto čisté svedomie alebo bezmyšlienkovité úvahy o tom, že ho štátnici a politici privádzajú len k lepšiemu? Či nepociťujeme zradu v spoločenskej sfére, možno v pracovnej? Nájdu sa oblasti, kde pociťujeme zradu. A je mnoho oblastí, kde musíme očakávať trest. Spravodlivosť je slepá, to nie je symbol. Mnohí to zažívajú každý deň.
A budeme trestaní aj za veci, za ktoré sme není zodpovední. Budeme trpieť aj za to, čo sme neurobili, ale aj za to, čo sme urobili. Aj to je nástup človeka ako Božieho obrazu. Účelom je však v tomto svete dravosti, zrady a pomsty, ktorý akýmsi spôsobom vytvára padlý človek, obstáť cnostne. Obstáť ako ten, ktorý nám to prvýkrát ukázal. Ktorý vošiel do tohto sveta a nemyslíte si, o nič iné, menej politické, vojenské, násilné, ľudskoprávne ambície tam neboli. Posunuli sme sa o 2000 rokov, ale z koňa do auta, nie zo srdca do srdca. Mnoho ľudí a každý vlastne vytvára svojim vnímaním v dnešnom svete určitý gravitačný objem. A vy určite máte pocit, podobne ako ja, keď sa dostanete do niekoho blízkosti jeho slova, názorov, ako keby vás stiahol a ohol ako tá gravitácia, o ktorej vieme, že ohýba svetlo. Posadí vás do svojho sveta a vysvetlí vám, čo robíte a na čo myslíte zle. Silou svojej osobnosti chce zrovnať vaše myšlienky a prerovnať ich. Je to teda otvorená otázka. Do akej miery dokážeme svojim správaním a svojimi činmi ovplyvniť ten mikrokozmos okolo seba? Byť pozitívnou gravitáciou alebo negatívnou? Byť objektom, ktorý sa nedá ovplyvniť zlou gravitáciou? Tí, ktorí nemajú Boha na prvom mieste. Tí, ktorí potrebujú len svoje sily a schopnosti, silu svojich paží, a domnelú silu svojej mysle a umu na to, aby vládli tomuto svetu a myšlienkami a názormi ovplyvňovali to, ako máme žiť. Je to teda otvorená otázka. Či snad nie? Keď otec žije so svojou rodinou v domácnosti a zabudne v zime večer zakúriť, bude tam zima, chlad. Keď urobíme niečo zlé, niečo neústretové, neláskavé, vyplynú z toho zlé veci. Prečo teda neveríme a zabudáme na to, že keď urobíme niečo dobré, dobro sa nám vráti? Každý jazdí autom. Ale emocionálne a tragicky vníma, len keď urobí nejakú chybu, do niečoho narazí auto, oškrie alebo podobne, prekročí rýchlosť a dostane pokutu. Ale všetko ten zostávajúci čas, keď jazdí podľa predpisov, chodí záľadu. Buďme vďační za to, že dokážeme žiť čisto a morálne. Ježiš im nehovorí, že choďte do sveta a hovorte im, čo som vám ja hovoril. A choďte a naučte ich zachovávať. Nie len hovoriť príkladom ukázať, ako sa to má robiť. Včera som bol svedkom našej rodine, zase vytiahnem niečo na svoje deti lepšie ako na seba, odpustia. Ako Jožko pozerá na stôl miska, s takouto čínskou polievkou, viete, tie vlasy starej mamy, a tam nasypaný ten produkt. To čo je, však to je moja polievka, kto to otvoril? Aďa, to ja. A to ako si mohla otvoriť, hovorí Jožko. Ja ti to zaplatím. Nezaplatíš, kúpiš mi takú istú. A ja hovorím, Jožko, ale takto, však mal by si trochu, však daj je, obetuj. Ale oci, však takto by si reagoval aj ty. No, tak máš. Aký príklad. Čo pred vami stojím, čo chcem, čo dáram. Čo tu rozprávam? Áno, máme priestor na sebe pracovať. A máme priestor odhaľovať tajomstvá. A to je podľa mňa najväčšou a najkrajšou zvesťou tohoto sviatku Trojice. Stále je na čom pracovať. Vieme, že tento svet je ťažký a zlý, ale vieme tiež recept, že s Božou pomocou sa to dá zvládnuť. Už nájdeme si odpovede na to, či sme není schematickí roboti područí tohoto diania. No, či skutočne hľadáme to práve, to reálne, čo Boh aj teraz v tejto chvíli reálne dotykom na vašom ramene prináša do tohto sveta. Nie mŕtva stará litera. Ale snažte sa precítiť jeho aktuálny dotyk na vašom ramene. Pozbudenie k tomu, aby vašou potravou, ako to Ježiš povedal žene pri Samarijskej studni, bolo plniť vôľu môjho Otca. Amen.